minister vnútra Matúš Šutaj Eštok varuje pred manipuláciami zo strany progresívnych médií, ktoré sa podľa neho snažia zakryť pravdu o atentáte v Handlovej. Zároveň upozorňuje na prebiehajúce vyšetrovanie a správu SIS, ktoré môžu odhaliť ďalšie riziká útokov na politikov. Progresívci sa najviac obávajú toho, že vyjde na povrch pravda a fakty o atentáte z Handlovej ich mediálne úderky v podobe denníka N, aktualít či SME radi prekrúcajú informácie a manipulujú verejnou mienkou. Aktuálne sa okrem samotného vyšetrovania atentátu vypracováva aj správa Slovenskej informačnej služby na odhalenie rizík spojených s ďalšími možnými útokmi na politikov. Opozičné štvavé kampane a útoky médií pokračujú a s tým rastie aj riziko, že sa pokus o atentát môže zopakovať. Už teraz však s článkou progresívnych médií cítiť strach z toho, čo sa môžeme dozvedieť o samotnom atentáte, napísal minister Šutaj Eštok. Kliknite na odber V4 News a získajte informácie o aktuálnom politickom dianí z celej strednej Európy na jednom mieste.